Nemám rada cintoríny. Všade sú rovnaké. Také príliš voňavé. Teraz vyzerá celkom neškodne, čo? Nie? Ale vtedy, keď táto kopa železa ešte žila, vrčala a valila sa proti nám, a my sme proti nej stáli temer s holými rukami. No, to sme už počuli. Ako sme bojovali, za čo sme bojovali, prečo sme bojovali. Ale... čo sme to vlastne vybojovali? Žiaci, vyvšiváci. Mám pocit, ako keby som mal pred sebou samé cudzie ksichty. Tak čo vlastne vieme o sebe? Odpálili nás na rozličné obežné dráhy a my letíme, občas okolo seba mihneme, ruky boskávam, serus, čas práci, ako sa má stará britva a už letíme ďalej. A za nami ohnivá čiara času. Ale dnes sa zastavíme. Dnes všetko napravíme. Dnes zastavíme čas. Vážení, dnes zastavíme čas. Navrhujem, aby sme sa uznesli jednomyselne a manifestačne. Ako obyčajne. Aby sme sa uznesli, že sme o 25 rokov mladší. Kto súhlasí, nech dvíha ruku. O 25 rokov s tým preca nemožno nesúhlasiť, šerif. Blanka, ty si ešte pamätáš moje meno, čo? Šerif. A toto bol Sveták. A toto Sirius. A naša Monika. Naša kolektívna láska, aniel triedy, naša večná a neprístupná panna. Iba mimochodom. Už som 3 razy rozvedená. 3 razy? Monika, preboha, ako to robíš? Systematicky. Napred sa vydám a potom rozvediem. Vo voľnom čase trochu prekladám. 3 kusy manželov, 8 kusov kníh. Preklady sa mi daria, manželia nie. Monika má u mňa rozvodovú permanentku, ale s ňou je čistá robota, nejaké škandály, nechutnosti. Monika je inteligent. Myslíš? Moji manželia boli skôr opačnej mienky. Ako si málo nás prišlo, nie? No práve dosť, aby sme sa príjemne nudili. A naozaj, Marek, alchymista sa neozval? Alchymista poslal telegram. Neprídem, neznášam idiotské večierky. Podpis Marek. Aké večierky? Idiotské. Že mu to vzali na počte. Asi nerozumeli. Idiot je cudzie u nás pomerne málo frekventované slovo. Marek sa nezmenil. Ten vždy povedal to, čo si myslel. Marek, alchymista. Počúvajte, tie naše študentské mená... v tom bolo všeličo. Fantázia i charakter. Čo? Taký si odhad, akoby predpoveď. Sveták, no.
Celý svet takýto. Nevidím ksichty. Vidím iba prsty. Samé nechty, nechty, špinavé, obrizené, nalakované, odporné, všivavé nechty. 8 hodín nechty a potom zatekajúci panelák. A tá pani, čo s ňou bývam. Svetá. Pani Svetáčka, to vám teda gratulujem. Tuším, jediný z nás sa zachránil Duná Sirius. Čo si sa neoženil, ty zbabelec? Je to trestné. Pravda, že kazíš populačnú štatistiku. Zamaskoval sa a zmizol. Matičku prírodu požiadal o azyl. Rozpráva sa s lišajníkmi a týká kamzíkom. Chata pod Jastrabým vrchom. Nech sa páči, je tam dobre, ticho. Možno raz prídem k tebe na medveďa. Počuli ste? Medveďa pre šerifa. Všetko pre šerifa. Špeciálnu vilu, špeciálnych doktorov, špeciálne medvede. So šerifom nám to vyšlo, no nie? Bol našim šerifom, dostal sa medzi šerifov na tvoju šerifovskú kariéru, šerif. Ty ozaj povedz mi, aký je to pocit, keď sa ti všetko darí a vždy máš pravdu a ľudia sa ťa boja a krútia sa pre tebou a potia, usmievajú. Ako by všetci odraz boli teplí. No čo je, zaškodilo nám šampanské, či čo? Emil, ale tuto Lupino, to je kariéra. Najhorší žiak v triede, ale najlepší futbalista, miláčik bariér. Povedz, koľko raz ťa vyniesli na rukách? Aj, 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 aj. Alebo na nosidla. Bolo to fajn. Zranenia, to nie je to najhoršie. Najhoršie, keď prídu oni, keď prídu tí mladí. Potom je koniec, ale to je normálka, Lupino. Majú inakšie pľúca, inakší dých. A keď prídu, zavesíš kopačky a zrazu si nič. Nikto. Nejaká fotografia, nejaký interview, odrazu neexistuješ. To je riziko každého povolania. A ty sa bojíš mladých, šerif? Mladých? A či som ja futbalista? Náhodou futbalista aspoň vie, kedy má odísť. Nech žije oktáva B. Komanduj, šerif. Ideme. Komanduj. Ideme. No. Pochore. Vchod. Pamätáte sa? Sumec prvu neverí vlastným ušiam. Sedí za katedrou s ovisnutými fúziskami, zhrbený, skúlený, ako opravdivý sumec na dne. Sumec vyštartuje. Predné lavice okamžite stíchnu a zadné pokračujú ďalej. Sumec sa preženie uličkou, stíchneme vzadu a začne to napred. Sumec letí naspäť, predok stíchne a bengál vzadu. Poletuje uličkou dozadu, dopredu, dopredu, dozadu a nikoho nemôže načapať. A my len ideme, Marek. Ideme, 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 ideme. A zrazu. Vítaj. Zrazu začal pochodovať s nami. A to nás dorazilo. Keď Hitler prepadol Poľsko, pamätáte, nesmierny podsvetia strážca ležiac v krvavej jaskyni na polozjedených kostiach večným brechotom stále straší bezkrvné tiene. Starý Sumec akoby náhodou vybral takéto verše. Od matúry som ho stretla iba raz. Kupoval si nový klobúk. Práve ho pustili z basy. Tak sme to išli osláviť do cukrárne. Nový klobúk. Aj slobodu. A keď prečítal ten obežník, že náš pozdrav je na stráž a naše oslovedie sestra a brat, vtedy nám povedal, netrvám na tom, aby ste ma volali brat profesor, stačí, keď poviete pán profesor. To je fakt. Sumec mal pech. Týmu, kto si odpískal offside. Áno. Od povstania do konca vojny presedel v base a potom po vojne zase
Najprv Nemci a potom... A potom pre zmenu za sami. Kto my? Nemôžeš sa vyjadriť trochu presnejšie? Ty si hneď vedela, že bol nevinný. Poznala som ho preca. Všetci sme ho poznali, Monika. A všetci vieme, aký to bol človek. Formát, kapacita. Kantor starého typu, ale náš. Takže vlastne naši zavreli nášho. Naši zabásli svojho. Svoji povešali svojich a tak ďalej. Ja vám poviem, nie je to ľahká vec vyznať sa v tej našej rodnej gramatike. Keby nie Sumec, tak ani nezmaturujeme. No hej, ale to bola Lupinová robota. A nech žije hrdina posledného školského výletu. Nech žije náš zaslúžilý a uvedomelý spolužiak. Išli sme si zafajčiť na zadnú plošinu, aby nás Sumec nevidel. Vlach píska, blíži sa tunel a tunel stráža dvoja vojaci a dvoja gardisti. A tu Lupino blesku rýchle stiahne nohavice, obráti sa chrbtom a vytrčí im. Len sa to v tom tuneli tak zabelelo. Od prekvapenia mi jeden aj zasalutoval. Keď sme sa vrátili do školy, prišli tajní a riaditeľ hrozil, že nás nepripustí k maturite, kým sa vinník nenájde. Sumec vyhlásil, že o ničom nevie. A tým fízlom zdvorile navrhol, aby sa sami presvedčili, či ten análny otvor patrí niekomu z nás. Páchateľ sa nikdy nenašiel a oktáva B slávne zmaturovala. Odskákal si to iba Sumec. Napred disciplinárka a potom ho šupli kde si na východ. Na riaditeľskom byte potom kto si povytlkal okná a len čo pán riaditeľ zavolal sklenára, mal to rozbité znova a znova, pokým nezmysol z mesta. Pre Boha, to ste robili vy? No, vtedy sme vedeli, čo treba urobiť. Mare. Ale komu sme mali vytlkať obloky po vojne? Ja neviem. Mali sme 18 rokov, keď sme sedeli v týchto hlaviciach, ale boli sme... Boli sme hlúpi, Marek. Ty možno hlúpi, ale nie zbabelí. Keď profesora zavreli naši, no to predsa bola taká doba. A my kde sme boli my? Na mesiaci? My sme predsa nikoho nezatvárali. My sme sa iba prizerali ako diváci v cirkuse. No bohužiaľ, Sumec sa priznal. Možno, keby sa nebol priznal. Priznal sa, pretože nimi pohrdal. Vtedy predsa nepustili za hranice ani myš. A on im to vysolí čierne na bielom. Talianský kolega ho pozval do Ríma. A on mu odpísal, že príde. To bolo všetko. Dokázali mu, že chcel uísť. Dokázali mu úmysel. Dokazovať úmysel, to musí byť zaujímavá robota. Zdá sa, že to vieš veľmi presne. Na súde sa o tom veľa hovorilo. O tých dvoch starých pánoch, ktorí si sa železnú oponu vymieňajú akési záhadné očíslované papiere v akési záhadnej reči. Nakoniec vysvetlo, že je to stará latina, že tie číslice nie sú šifry, ale iba označenie veršov. No mechanizmus už pracuje ďalej. Kancelárie bezpečnosti sa naplňa poéziou, myšlienkami starých filozofov, znalci prekladajú každý verš a ďalší znalci v každom verši hľadajú skryté trestné činy. Človek sa podobá psovi, ktorý je pevne priviazaný k idúcemu vozu. Pes má v podstate iba dve možnosti. Vzoprieť sa, riskovať, že ho povraz uškrtí, alebo poslušne bežať za vozom. Povraz sa uvoľní a pes má pocit istej slobody. Zlo je iba zdanie. Bolesť je znesiteľná, pretože jej vlastne niet. Ja vám poviem, Seneca je lepší ako Meprobamat. Človeku sa už ani veriť nechce, aké hlúposti sa tu porobili. Hlúposti? Ako pekne si to povedal. Falošné procesy, falošní svedkovia, falošní sudcovia, ale celkom pravé šibenice a celkom pravý kati. A ty hovoríš hlúposti. No áno, bolo aj to, bohužiaľ. Ale nebolo len toto, predsa musíte uznať... Dajte pokoj, čo bolo, to bolo, na to sa vykašľať. Ani v manželstve si ľudia nemôžu do nekonečna vyčítať. Alebo sa rozvedú, alebo za všetkým raz urobia bodku a basta. A myslíš, že je už čas urobiť tú bodku? Ja si vôbec nič nemyslím. No dobré, ale človek predsa musí mať nejakú istotu. Istotu? Ako to vyzerá? Mám dom a nemám istotu, či ňom raz budem aj bývať. Už pomaly 30 rokov pracujem a nemám istotu, akú budem mať penziu. A keby mi náhodou v kancelárii padol luster na hlavu, tak vôbec nie som si istý, či mi to podnik nepredpíše k náhrade. A keby ma ten luster zabil... Nie, ja už nepočujem.
nepotrebujem nejakú istotu. Áno. Ja už som sa naučil... Áno. ...existovať aj bez istoty. A istota. Ja už som sa naučil plávať vo vzduchoprázdne. Plávať v močarine. Už nevidím nejakú istotu okrem tejto jedinej. Istota. Všetko je také vzdialené a také blízke. 25 kilometrov alebo 25 rokov. Počúvajte. Počúvajte predsa. Ja neviem, či mi uveríte. Ale už som asi 3 roky nevidela kravu. Jedna zo starých melódií, na ktoré už zabúdame. Veru. Čestné slovo, čistý vzduch mi škodí. Na zdravie! Ešte trocha romantiky pre vaše duše. A trocha tepla pre vaše staré kosti. No, o chvíľu bude fajnová večera. Dajte sa prekvapiť, tu nás avarí nomenklatúrne. Celkom dobre si to vybral, Filip. Sem chodia sami veľkí ľudia. Potom naozaj škoda, že sme nepozvali aj profesora. Ty si myslíš, že sme ho mali pozvať? Ty si nemyslíš? Fakt! Na starého sa zabudlo. Tak moment, moment, jasne sme sa dohovorili. Nejakí profesori a nejakí rodinní príslušníci. Správne. Tá pani, čo s ňou bývam, mi to ani náhodou nechýba. Okrem toho ani neviem, kde býva. Kým sedeli, jeho ženu deložovali. Za katedru ho už nepustili, už smrdel kriminálom. Ako vidno, doktor je všetko najlepšie. Ja nemám šajnu, kde ja čo robí. Keď ho pustili z basy, prišiel sa poradiť, či má nárok, aby mohol učiť. Právny nárok mal. Ale učiť mu už nepovolili. Povolili mu robiť skladníka. Naša špecialita. Profesori robia skladníkov a skladníci profesorov. Zdemokratizovali sme školstvo a trochu zintelektualizovali skladníctvo. Ako vidno, oplatilo sa. Nakoniec zakotvil v svadobnej kancelárii, objednával kytice, taxíky, štilizoval svadobné oznámenia. Profesor Mrázik, učenec a znalec antiky, fakturoval svadobné šťastie. Rozvyhodnocoval ho v percentách. Chudák, to muselo byť pre ňoho hrozné. 1200 korún plus prémie. Hrozné, hrozné. Prečo hrozné? Dajte sa vypchať. Ja celý život lížem známky. Expresia rekomanda. No a čo má byť? Dovolte, súdružky a súdrovia, ukázať vám svoj výrobný prostriedok. Bé! Človeče, a tu tam nemáte špongiu? Tento jazyk ovláda 4 cudzie reči. Slovom i písmom, prosím. A ja ním oblizujem poštové známky. Oceány, palmy, rovnobežky, cez okienko v šivavej malomestskej pošty. Lížem zeme guľu a čumím na zasrané nechty. Ty, Emil, a prečo neprídeš za mnou? Pre starého kamaráta sa vždy nájde dačo šikovné. Pravda, nesmel by si toľko slopať, človeče. A čo by som ešte nesmel? A čo by som smel? Smel by som ti napríklad vyboskávať tvoju láskavú ruku. Ja to myslím normálne. Dnes predsa potrebujeme každú dobrú hlavu.
A prečo ste ju doteraz nepotrebovali? Nie, ešte si vidíte. Srdečná vďaka, ruky božská. Ja sa už s pomocou Božou prelížem až do penzie. Mám rada mužov so zásadami, ale nesmú na nich trvať. Prestaň, Monika, ty to nechápeš. Čo? Nechápem. Vôbec nič. Ty si tedy nejaké zamestnanie nemala, tak čuš. Ty si myslíš, že som sa živila vlastným telom? Na ostatok ani to by nebola ľahká robota. Sedela si doma a prekladala si si. Ale my sme boli zamestnaní, malí zamestnanci veľkej doby, ak ma náčiš rozumieť. Ja napríklad som bol taký celkom malinký referentík. A máš si taký celkom malinký referentíkovský strach? Strach? Nie, Monika, strach nie, zodpovednosť. Zodpovednosť za tých druhých, ale čo ty tomu rozumieš? Ty sa nestaráš o nikoho, ale ja mám na krku šiestich. Ale nerečný človeče. Každý to volá inakšie a predsa je to len strach. Strach, to je ohromne sprostý pocit. Netušila som, že aj futbalista môže byť uspôsobený na pocity. Potom sa už bojíš aj kamaráta, aj vlastného tieňa. Dnes sa už vôbec nečudujem, že som sa zľakol aj starého pána. Slnca? No hrali sme vonku len taká kondička pred zájazdom s nejakými videckými lazármi a cez prestávku sa v šatni zjavilo. Na futbale? To neverím. Áno. Čo chcel? Vykal mi a dal mi taký menší balík a list. Profesor Čereti, Róma. Na ulici sa už nepamätám a prosil ma, aby som mu to preniesol cez hranice. A ty? Čo si s tým urobil? No na ten druhý polčas nezabudnem do smrti. Ako vedel, že tu hráme? Ako vôbec vedel, že pôjdem za hranice? A prečo som mu slúbil, že mu to tam zaniesiem a chodím na poštu? A keď som prišiel domov, si normálny, povedala mi žena, zanies to na bezpečnosť. Zaniesol si? No nechápete. Zľakol som sa profesora. Začal som uvažovať, všetko bolo také záhadné, podozrivé. Prepustili ho z basy, možno, že nie je zadarmo, možno, že len provokuje. No bál som sa, že ma s tým balíkom čapnú a že ma už viacej nepustia za hranice. Tak som ten balík... Zaniesol? Nie, spálil. Balík a list. Všetko. Mal som strach. Nepovedal ti, čo je v balíku? Ja som mu neveril. Bál som sa, že ma udá. 4 roky roboty si mu spálil. Rukopis o Senekovi, ty chumaj. Ja viem. Zamrzí ma to. Ale ty sa nevyťahuj, doktor. Ty si sedel na súde, nie ja. Čo tým chceš povedať? Aj vtedy si robil iba rozvodové procesy? Nie, ale aj vtedy som robil čisté paragrafy. Sprenevery, krádeže, vraždy. Normálne trestné činy, ak ťa to zaujíma. A kto robil tie nečisté paragrafy? Tí sudcovia, tí prokurátori. To boli predsa tvoji kolegovia. Prečo si čušal? Prečo si nepovedal? Oni predsa vedeli, že profesor je nevinný. A ja... Nebuď naivka, Lupino, čo som mal povedať? A kom? Tým pajacom, čo sa hrali na sudcov? A kde pracujú teraz? V justícii alebo už v cirkuse? Ešte nosia čierne taláre alebo už šašovské čiapky? Taláre, Monika. Taláre. Oni predsa za nič nemôžu. Oni rozsudky iba prečítali. Profesor Sumec zločincom. A my sme čušali ako vši pod chrastou. A ty si sa ozval konkrétne. Čo si urobil ty pre starého? To isté, čo vy. Nič. Ja som obyčajný fotograf, ja nemám také možnosti ako ty. Aké možnosti do paroma? Všetky. Ale čo ty o tom vieš, Marek? Ja som sedel na tom fleku a nie ty. No tak si tam potom nemal sedieť, mal si sa úctivo odporúčať. Zo zdravotných dôvodov. No akože ti zbytočné sedenie škodí. A nezdá sa vám, že sa napokon predsa len čo si vysedelo? Pravda, že nie hneď, na počkanie, ako v rýchločistiarni. Ale dnes sa už profesorov prípad nemôže opakovať. Dnes už nejaký nevinný človek... To je taká veľká zásluha. No to bol iba prvý krok. A ten druhý krok. Prečo nesmel učiť? Prečo sa už nesmel vrátiť za katedru? Všetko sa naraz nedalo. Nedalo alebo nechcelo? Ale akože nechcelo? Stalo sa všeličo. Ale človek, čo o tých starých chybách iba hovorí, mi pripomína papagája, ktorý nevie nič iné ako zo pár neslušných slov. Ty len zapáraš a rečníš, ale my tie omily naprávame. A kto ich má do paroma naprávať, ak nie vy?
Ako chceš vôbec napraviť jeden omylom spušovaný život? Nevšimol si si náhodou, že človek má život iba jeden? Tak moment, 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 milí spolužiaci, zblážili ste sa? Prepáč, Filip. Marek, prestaň. Prepáč. Máš pravdu. Nesmieme si pokaziť náš večierok. Nech teda žije náš večierok. Gaudeamus igitur, radujme sa teda. No radujme sa. Ako vieme strkať hlavy do piesku? Do piesku? Čo tým chceš povedať? Že sme pštrosi, dušinka. Poznám aj kvalitnejšie nadávky. Bola som 3 razy vydatá. Nech teda žije piesok, náš rodný kraj. Nech žijú sami dobrí sokolíci. A nech žije starý sumec, na ktorého sme sa tak svorne vykašľali. To nie je pravda. To nie je pravda. Ja som sa nevykašľal. Totiž jedného dňa prišiel za mnou na chatu. Už asi nemal kam ísť. Dal som mu najväčšiu izbu, južnú, slnečnú. Pýtal sa, či si tu môže otvoriť menší úver a potom začal piť. Neblázni. Celý týždeň pil a v piatok si podrezal žily. Pane Bože, ona samovražda? Vo vani, v horúcej vode. Ešte šťastie, že... Šťastie, že čo? No, že sa nič... Ako to vieš? Bol som za ním v nemocnici. Ležal medzi úrazmi z povolania. Prosil ma, aby som nikomu nič nehovoril. Hlavná vec, že si dodržal slovo. A tiež ma prosil, aby som za ním nechodil, že sa tam má dobre. No, tú vaňu... Hostia protestovali, nechceli sa kúpať. Tú vaňu som potom musel vyhodiť a kúpiť novú. No chvala Bohu, že sa nič nestalo. A že sa našiel aspoň jeden spomedzi nás, čo mu pomohol. A čo som mal urobiť? Čo som vôbec mohol urobiť? Zamkol sa v kúpeľni. Počul som, ako si púšťa vodu. Kriste, pane, ako som mohol vedieť, že sa nekúpe? No, možno je to naozaj aj moja vina. Ale ja som ho do tej vane nedostal. A nezobral som mu prácu ani slobodu. Ani ja som ho vyhodil z bytu a zo školy. A tú vaňu, tú podnikovú vaňu mi potom podnik prepísal k náhrade, pretože tú starú, skrvavenú vaňu, ktorej teda zahynul človek, stačilo vraj poriadne vysieraxovať. Vysieraxovať? Podniková vaňa je predsa tá najdôležitejšia vec pod slnkom. Prestaňte už! Nechápete, čo sa stalo? Sumec. Sumec zradil seba samého. Svoje princípy. Odrazu sa mu zrútilo všetko. Po celý život predsa veril svojim starým filozofom. Pokoj a blaženosť je prirodzený stav človeka. Veril, že človek je slobodný, aj keď je otrokom. A že žobrák je vlastne boháčom. Tí starí múdri páni predsa pohrdali samovraždou. A len v jedinom prípade odporúčali, aby človek dobrovoľne vyšiel zo života. Ak nemôže slúžiť cnosti a nemôže žiť mravne. Nezradil Monika. Bol iba dôsledný. Nemohol slúžiť cnosti a nemohol žiť mravne. Čo to značí nemohol? Kto mu v tom bránil? Chceš povedať, že my sme boli nemravní? My nie. Nemravní sú vždycky tí druhí. Tí ostatní. To ostatné. Tá doba, tie roky. My nikdy nie. On veril. Aj my sme verili. A naďalej veríme v dobrú vec. Veriť, dúfam, ešte nie je nemravné. Potom je všetko v poriadku. Máme všeobecne čisté svedomie, všeobecne vysiraxované a na masovom základe. Každému sa môžeme smelo pozrieť do očí. Dúfam, že aj nášmu starému profesorovi. Tak daj mi ho adresu. Kde je? Kde je? Takto, na týchto rukách, čo sem donesiem. A posadím za vrch stola. A takto sa uvidíme celý večer dívať do očí. Kde je? Nevšimli ste si? Predsa tu. A celý večer čaká.
čaká? Ako to myslíš, Marek? Možno sa mýlim. Možno, že nečaká. A možno, že ani nechce, aby sme to povedali. A čo máme povedať? Jednu vetu. Pán profesor, odpuste. Ale za čo, človeče? Za čo? Za seba či za koho? My preca nemáme s Osumcovým prípadom vôbec nič spoločné. Vôbec nič, Blanka. Vôbec nič. Iba, že Sumec nie je prípad. Sumec je naša mladosť. Sumec je všetko to, čo sme takedy chceli a všetko to, čo sme si doba brali. Doba brali? A čo vlastne, prosím? Napríklad seba. Teda generácia babrošov. Alebo zbabraná generácia, tak? No to je pre mňa novinka. Ohromné, gratulujem. A nezdá sa ti, že táto generácia náhodou aj čo si urobila? Niečo, za čo sa vôbec nemusí hanbiť a za čo nikoho nemusí prosiť o odpustenie? Nemala čas prosiť a jednoducho to nevie. Ty, Marek, čestné slovo, ja naozaj neviem, čo chceš. Už ho predsa pustili, rehabilitovali, vyplatili. Tieto veci sú už dávno, dávno v poriadku. My nie sme ešte v poriadku. My? Ako sa vám páči tá tvár, čo každé ráno vidíte v zrkadle? Páči sa vám? Mne sa nepáči. Šerif sa možno nedíva do zrkadla. Máš pravdu, ja sa radšej dívam okolo seba. Pozrite. Tam dolu, kde si? Svieti naše staré mesto. A to nevidíte, čo sa s ním stalo? Nevidíš, ako sa zmenilo? Aj toto treba vidieť, nielen jedného človeka, jedinú krivdu. Jedného človeka, jedinú krivdu. No tak 1000, 10 000, to si 100 000, to sú všetko omrvinky. Ty ale človek nie je omrvinka. Marek, Marek. Človek je človek. To nie je odpoveď, šerif. To nie je odpoveď aj hľa Morenových domov. Ako je to s tými novými ľuďmi v tých nových domoch? Priestor na bývanie im už vyrátali na štvorcové centimetre. Koľko centimetrov im ešte povolia pre svedomie? Presne toľko, aby nevznikla nadmernosť. Sumcovi ostalo miesto iba vo vani. A sloboda podreza si žili. Chceš povedať, že je to naša vina? Koho tým obvinuješ, človeče? Nie, ja nikoho neobvinujem. Nie. Zrazu nie vinných. Zmizli, vypalili sa. A nedá nikomu odpustiť. Všetky ruky sú čisté. Oči zločincov anielské. Ja nikoho neobviňujem. Ja mám iba taký pocit, že sa oktáva B uliala z jedného predmetu, z jedného celkom nepovinného predmetu. A preto sa tvárime, že nie je profesora. A preto s ním nechceme sedieť za jedným stolom, pretože sme sa uliali a hlavy vopkali do piesku. No tak sme sa uliali, maj si pravdu. A čo sa stalo? O čo sme prišli? O koho? Náš pán profesor, zlo neexistuje, zlo je iba zdanie. A koncentráky boli? Či to bolo zdanie? A vojna, fašizmus? Áno, je odpísaný starý Sumec, pretože zomrel jeho svet. Pokoj a blaženosť. Dočerta, ale pre koho? Pre koho? To všetko smrdí naftalínom ako starý župan v skrini. A tá stará, lacná morálka má len jednu nevýhodu, že nie je vôbec, ale vôbec morálna. No tak sa potom napíme na tú tvoju morálku, šerif. Na takú morálku, ktorá nemá nejaké nevýhody. No prosím, ako chceš. Ja kašlem na tie staré fatalistické nezmysly. Človek sa podobá psovi, ktorý je priviazaný k idúcemu vozu. Ďakujem, nechcem. Ja nie som pes, čo beží za vozom. Ja bežím pred vozom. Ja ten voz ťahám. A možno len sedíš na tom voze. Vezieš sa a plieskaš bičom a pozeráš, ako ťahajú tí druhí. Povedz to ešte raz. Myslím, že si počul celkom dobre. Povedz to ešte raz, Marek. Udri. Sú druhý zanec. Prosíte, chlapci, veď nie sme na futbale, nešak. Pusť! Čo je to, majte rozum. Pusť! Ako nejaký vyslanec. Ako nejaký súdruh vyslanec, ako starý kamaráti teraz stresne po papuli. Ale... Bravo, šerif. Si. To je ono. Po papuli. To je ten najlepší argument. Súdružky a súdruhovia, nech sa páči, večera sa podáva. Nech sa páči, milí hostia. Tak teda poďme. Poďme. Milí hostia. Mesdames, monsieur, bon appétit. Mm.
nezhaslo, keď zmedli tie pstruhy. Prepáčte, prosím. Prepáčte, zhorela nám trafostanica. Budete, prosím, ešte niečo potrebovať? Ako sa na mňa vyrútil. Na starého kamaráta. A ešte mi aj vynadal do vyslancov. Bývalý človeče, bývalý. Ráno sa zobudíš a zrazu máš novú funkciu, ani sám nevieš prečo. A zrazu zasa nemáš. Zrazu ťa stiahnu z obehu a zasa nevieš prečo. Neboj sa, šerif. Zhoríš na jednom mieste za to nič. Ty si vták Fénix. Zhoríš a zasa zlietneš zo svojho popola a zasa sadneš na iný strom. Možno na ešte vyšší konár. Servus, Marek. Do smrti dobrý. Vypíme si, chlapci. A do smrti. No. A opäť rokov dovidenia. Dobre. No. Zdraví. Na zdravie. O 5 rokov budeme mať 50. Ach, Monika, Monika, 50 rokov, no čo je to malá nepríjemnosť v kalendári? Ale keď sa o 5 rokov znova stretneme, všetko musí vyzerať inakšie. Musia prísť aj naše ženy, naše deti, hoci aj vnúčence. A kto chce, a kto môže, nech si privedie, hoci aj frajerku. A kto chce, hoci aj profesora Mrázika. Čestné slovo, ja nemám nič proti tomu. Povedal mi, že by na naše budúce stretnutie veľmi rád prišiel. Povedal? Ty si s ním hovoril? Hej. Srdečne vás všetkých pozdravuje. Odkiaľ vedel, že máme večierok? Odo mňa. Knihu, čo si mu spálil, píše znova, vôbec nestarne. Aj na teba si spomenul, Monika, na svoju najmilšiu žiačku. Čo robí? Ako sa má? Ako sa má? Je zavretý. A čo blázni zase? Máš byť vtip? Čo zase? Sedí vo vyšetrovacej väzbe. Povolili mi krátku návštevu. Ty, ak je to pravda? Ak je to pravda a ty to vieš? A celý večer mlčíš, tak si... Darebák. Darebák, odkedy to vieš? Od včera. Prečo si to nepovedal? Nechcel som nikomu pokaziť chuť na tú našu slávnostnú večeru. A teraz si to roztrúbil. A to vás vôbec nezaujíma, čo urobil, prečo sedí. Možno viete a mlčíte po celý večer, ale potom som tu nie jediný darebák medzi vami. Ale ideš mi na nervy, ako mám vedieť, čo sa stalo? Napísal si, že neprídeš. Tak prečo si prišiel? Dnes vám pozdrav od slunca. Nie, nie, ty si prišiel, prečo si... Z čoho je obvinený? Pokus o nelegálne prekročenie hraníc. Pokus o nelegálne prekročenie hraníc. Zase mu dokázali úmysel? Nie. Tento raz mu dokázali skutok. Kedy? Asi pred mesiacom. Preboha, hádam, nechceš povedať, že sa na staré kolená plazil cez hranice? Pššt! Neblazil sa, neblazil. On možno lietal. Ponad hliadky... Samopaly, strážne ležičky, vysoko, vysoko, vyletel na dosnaté droty. A zdrotovali sme si republiku. No, tak na zdravie, drotári moji. Emil! Išiel za ním. Za tým talianským kolegom. Vôbec nič nechápem. Dnes by mu presa normálne dali pás. Zažiadal pred 3 rokmi, myslel som, že o tom viete. Veľmi dlho a veľmi trpezlivo čakal, pokým neprišla odpoveď, bohužiaľ negatívna. Dôvody? Žijeme predsa v storočí informácií. Bohužiaľ až v príliš informovanom storočí. Musíme ho z toho vysekať. Áno. Je predsa. Ty sa spojíš s prokurátorom, prečo svoje spisy. Aj ty musíš pomôcť, ty najlepšie vieš, ako sa to robí.
A nájdeme mu toho najlepšieho advokáta. Jasné, márno, šediva. Nenecháme ho predsa v štýchu, no, nie? To je prirodzené, ale to nie je také jednoduché, priatelia. Chlapci, takéto veci sa predsa neriešia pri piatike. No, tento raz nie je nevinný. Porušil zákon a dopustil sa trestného činu. Máš pravdu. Teraz je vinný, preto neurobme nič. Keď bol nevinný, ani vtedy sme neurobili nič. Nemohli sme, bola taká doba. A tak sme si už privykli ani prstom nepohnúť za človeka, že keby sa tá doba, nedaj Bože, ešte raz vrátila v modrom, ružovom alebo žltom, my budeme zasa prví, čo neurobia vôbec nič. Chcem som len povedať, že nepoznáme podrobnosti, prípadne poľahčujúce okolnosti. Poľahčujúce okolnosti. Alebo mu aspoň raz pomôžeme, alebo sme všiváci. Myslím, že sme mu už pomohli. Pomohli? Ako pomohli? Obávam sa do tej basy. Kto? My? Oktáva B, niektorý z nás. Marek, so mnou takto nežartuj. Ja nie som šéf. Ja ti naozaj. Čo naozaj? Ty predsa rád počúvaš ticho. No tak počúvaj. Počúvaj, ako mlčíme. Oktáva B, statočne mlčím. Zorne a kolektívne. Za to ty hovoríš až príliš veľa. Nechcel som. Celý večer to nosím sebe a čo si mi hovorí? Mlč, mlč, aj ti blázon. Chcel by som, ale nemôžem. Nie si náhodou schizofrenik? Prosím ťa, môj najmladší syn by sa teraz opýtal, tak o čo vlastne frčí, človeče? Ty o takú celkom obyčajnú vec. Aké informácie dostali príslušné orgány o občanovi Mrázikovi od spoluobčanov občana Mrázika? Iba o to frčí, o nič viac. Počúvaj, Marek, od akých spoluobčanov? Napríklad od nás. Ten starý naivný pán neprestal snívať o svojej veľkej ceste. A pred 3 rokmi si to chcel tak trochu pozichrovať. Preto sám požiadal úrady, aby sa obrátili na jeho bývalých žiakov. Naše mená, naše podpisy, naša občianska nepoškvrnenosť mali byť zárukou, že opustia. Kedy to bolo? Pred 3... Nie, ja sa nepamätám. Ani mne nič neprišlo. Ani vám nič neprišlo, alebo sa tiež nepamätáte? Vyšetrovanie alebo spoveď. Ani jedno neznášam, Marek. A ty? Ty si niečo dostal? Áno, ja som dostal. No výborne, a predstav si, že ma to vôbec, ale vôbec nezaujíma. Naozaj, Marek, nezdá sa ti, že strkáš nos do cudzích vecí? No akým právom, človeče? Prepáčte. Nespal som celú noc, bol som ako oblepený takým zvláštnym pocitom. On sedí, my máme maturitný večierok. Ráno som sa rozhodol, že sem prídem. Musel som sa toho zbaviť, nechápete? Či tam nesedí náhodou aj zásluhou tých samých dobrých sokolíkov? Počkaj! Ja sa priznám. Ja som to dostal. A viete, čo som napísal? Nič. Vôbec nič. Ničivo! Nechom sa tu svednúšiť. Ale nepiju už toľko jeme. Aj vôbec nepijem. Som celkom obyčajný, drobný, postový úradník, ale ohromný charakter. Ani aniel strážca, ani svinia. Nenapíšem, aby ho nepustili, a nenapíšem, aby ho pustili. Buongiorno, signorina. Ciao, bambino. Hovnočas. Nie som blázon a nie som svinia. Nikdy som nebol ničím tak čas. A možno som lepší, ako by všetci raz. Nikdy sa nevráti. Pohádka mládí. Ze všech pohád. To nejhezčí. Rodil sú dáva. Tak málo. K nám prišiel taký fešák. Od policie. V civile. A vypytoval sa na Sumca, ako žije so ženou a tak. No, o tom som pravda, že nič nevedela. Zrazu sa ma opýtal, čo si myslím, či sa ten profesor vráti z cudziny. A ty? Čo si si myslel? A prečo by sa nevrátil? To som chcela povedať, ale vtedy na mňa žmurkol. Kto? Ten fešák? Nie. Môj muž,
Milan na mňa zrazu zažmurkal, tak som radšej povedala, že... Že sa nevráti? Nie, to som nepovedala, iba že to neviem, že to predsa nemôžem vedieť. Nič inšie som nepovedala. Ja myslím, že to bolo rozumné. Nemyslíte si, že môj muž Milan je veľmi dobrý otec a spravodlivý človek, ale práve vtedy čakal to povýšenie. Toho majora mu už tak dlho nedávali. No všetko je také drahé, decká rastú ako z vody. A ja mám rada pokoj, aj v dome. Povedz pánu majorovi, že nemusel žmurkať, ten profesor by sa bol totiž určite vrátil. No tak prečo sa pokúsil o útek, to predsa jasne dokazuje. Jedine to, že ak človek nemôže konať normálne, tak začne konať nenormálne. Čo je to normálne a čo je to nenormálne? Dnes si povedia, že je niečo čierne, čo ešte včera bolo normálne biele, a naopak, dajte im pokoj. Jednoho dňa sa staneme, že si normálne, nenormálne. Ale normálne, nenormálne ide o to, či ľudia konajú morálne, alebo nie. Chcel navštíviť svojho starého priateľa, je to nemorálne? Zakázať je podľa teba morálnejšie, a čo ty? Ty by si nešiel. Šerif možno nemá dobrého priateľa. Išiel by som, ale nie, tak ako on. To bola jeho posledná šanca. Uvidieť priateľa, ktorého nikdy nevidel, čítať knihy, ktoré nikdy nečítal. Študovať v knižniciach plných originálov, pri veľké pokušenie. Ani by som sa nečudoval, keby tam bol zostal. To znamená, že si jeho cestu... Čo je teda toho? Nenávidím akékoľvek posudky. A pokiaľ som ich musel písať, že som mal špinavý pocit, že periem cudzie gate, krucifix, na to je predsa čistiareň. No, sume si teda nestál za to, aby si ráčil prekonať svoje pocity. Napísal som to najlepšie odporúčanie, aké som vedel. Ale nechápem, prečo to mám vykričať do celého sveta. A ty si sa nebál, že sa nevráti? To na to kašlem, to je predsa jeho vec. To je aj tvoja vec. Republika predsa nie je holubník. Každý štát má predsa svoje zákony. No čo sa smeješ, Monika, čo sa smeješ? Predstavujem si ťa ako holuba. Ako holuba. Holubom zrejme nikto nezazlieva, keď zaletia na taký dvor, kde majú viacej zrna. Ale dopadom a nežijeme len preto, aby sme boli poriadne nazobaní. Stačí, keď sme poriadne zazobaní, no nie, šerif? Ja by som sa bol rozhodne z toho druhého dvora vrátil. Aj holubník, Monika moja zlatá, má každý holub iba jeden. Čože? No, nehovorím, že lietal. Sumec, nie je sumec, sumec je holuba. No. Každého holuba treba zapísať, áno, pozorovať, sledovať, každé pierko, krídla, zobáčik, pazúriky a dvojmo, a trojmo, a ešte to miesto prístasné, to si... Prestaň! Často mám také čudné sny. Leží v tej vanie, ale nie je tam ani voda, ani krv. Vania je plná suchej hliny. Aj z kohutíkov tečie sama hlina. On leží zahrabaný, ale ešte žije. Usmieva sa a skúša ma. Musím stáť pri vani s knižkou v ruke a prekladať Marka Aurelia, človek, ktorý zomiera podobný je dozrievajúcej olive, padajúcej z konára vďačnej zemi i stromu, čo ju splodili. Takedy to však popletiem a vtedy sumec vyskočí z tej hlavy. Krucifix! Už mám toho plné zuby! Tak čo vlastne chcete? Aké strašidlá ste si to vymysleli? Čo mňa je do toho, že sa ti snívajú idiotské sny? Čo sa bojíš, Filip? Ja sa nebojím, nie. Bol som presvedčený, že sa nevráti a to som aj napísal. Nikto nemá právo zaťahovať druhých do takýchto vecí. Ani za mňa sa nikto nezaručil. A mne neišlo o výlet do Talianska. Mne išlo o moju holú kožu. Ja nemám rád nepríjemnosti. Ja mám na to svoje dôvody. Strach, Filip? Nie. To nie je strach. To je stanovisko. To sú skúsenosti. Prečo si myslíte, že práve ja si môžem komplikovať život? Nechceš mi probamať, Filip? Na, zobni si. Čo vy viete? Z otcovej píly ostali len pilíny a pilinový triedny pôvod.
Môj brat má plné prsia metálov. Bohužiaľ nestrela Nemcov na Dukle, ale niekde na Sahare. A moja sestra... Preboha, stačí, dúfam, že nebola mníška. Nie, nie, moja sestra sa čistej lásky po vojne vydala za kolaboranta. Toľko to spisov majú o tej ctenej, dobabranej rodine. Už sa to do regálov nesmestilo, tak to museli v podniku odniesť na pobal. Áno, teraz je všetko v poriadku, ale pred rokom ma tie papiere skoro zadusili. A čo bude zajtra? Čo bude o rok? Ja chcem pokoj. Ja nechcem, aby tie papiere znovu snesli z povaly. Ja chcem pokoj. Bol to taký sprostý pocit vypotiť slova o Sumcovi, že mu neverím. Najradšej by som si bol napľul na svoj vlastný podpis. Každý má nejaké sprosté pocity. Raz som kopol ležiaceho brankára, vyniesli ho s otrasom mozgu a s vybitými zubami. Keď som spálil tú Sumcovú knihu, aj to bol taký sprostý pocit. Ako by som bol starého pána kopol rovno do ksichtu. Aj k nám prišiel taký fešák, ako ty hovoríš. A spýtoval sa ma, či poznám profesora Mrázika, tak ďalej. Jasná vec, hneď mi to zapálilo, že sa asi Sumec nevráti, že budú z toho mrzutosti. Nikto nemá rád zbytočné buzerácie. No. Čo si povedal? Mám doma taký starý dres, čo som hral v ňom posledný zápas. A tomu fešákovi som povedal, že ručím za Sumca. Že ak sa nevráti, že zožeriem to staré prepotené tričko. Márno šedivá, ja už nechcem mať sprosté pocity. K tomu tričku ti želám dobrú chuť. Na zdravie. Myslela som, že prišiel opraviť televízor. Keď som zistila, o čo ide, tak som ho vyhodila. Vyhodila? Bola som vtedy zasa pred rozvodom a v našej domácnosti bolo veľmi veselo. On sa dal vyhodiť? Pochopil situáciu a z dvory rozmizol. Už si spomínam. Povedal, že ešte príde, alebo aby som to napísala. Ale potom neprišiel. Tak si to napísala? Nie. Zabudla som. Ja nemôžem za to, mám takú deravú hlavu. Teba mal najradšej z celej triedy. Viem. A ja som ho mala rada. Bola by som pomohla, ale zabudla som. Monika, ty nepomôžeš ani sama sebe. Tak mi pomôž ty. Pomôž mi.
aby som mohla spávať. Vymysli nejaké dobré prášky na tú moju bolavú, deravú hlavu. Alebo mi urob dieťa, Marek. Mojim doterajším manželom sa to zatiaľ nepodarilo. Taká malá tragédia prekladateľky. Sama nesplodím nič. Ani v živote, ani v literatúre. Ako dievča mala som najradšej orieškovú zmrzlinu. A ja mám strach, Filip. Oveľa horší ako ty. Strach zo seba. Keby som nebola zabudla, určite to všetko napíšem. To znamená, že ja som tu jediný chrapún. Jediná prašivá ovca spomedzi vás. No? Čo na mňa hľadíte? Ešte ste nevideli chrapúňa? Ale ja som sa s tým narodil. Ja to asi naučili. Spamätaj sa, človeče. Tvoje stanovisko bolo správne a rozumné. V tej veci som zaujal presne také stanovisko ako ty. Dúfam, že ťa to neprekvapuje. Vôbec nie. Nikto nemôže preskočiť svoj vlastný tieň. Ani ty, ani ja. A ty vlečieš za sebou príliš úspešný tieň. V nejakom prípade som mu neuškodil. Zdôraznil som, že to bol poriadny človek, dobrý odborník, antifašista, že sedel za Hitlera, že to bol zbytočný omyl, keď ho zatvorili naši. Všetko, čo sa v krátkom telefonáte dalo povedať, je všetko pozitívne. Som povedal pochopiteľne tú jeho cestu, som predbežne neodporúčal. To bolo predsa to hlavné. Ľudia cestujú po vesmíre, prečo by sa náš profesor nesmel pozrieť za vlastné humná? A prečo by ten taliansky profesor nemohol prísť sem? Aj tu máme knižnice, študijné podmienky. Si taký naivný, alebo taký cynický. Talianska cesta to bol predsa jeho sen. Po celý život sníval, že raz pochodí miesta, ktorých sa dotýkali zaprášené sandále jeho básnikov a filozofov. Ale ľudia možno priveľa snívajú. Možno by vôbec nemali snívať. Možno to treba zakázať. Ale ako? Ako chceš zakázať sny? Ale ja nič nezakazujem, Monika. Nechcel som sa zaručiť za človeka, o ktorom som neveril, že sa vráti. Nechcel som zožerať tričko. Dobre, ale ten človek teraz sedí. Ale to nie je moja vina, on porušil zákona. Nie, ja som... Ty si iba neveril, a to nie je trestné. To je ešte stále zásluha. Ale ako môžeš vedieť, že by sa bol vrátil? No pretože ho poznám. A pretože mi to aj sám povedal, včera tam, v tej väzenskej hovorni. Povedal mi, že by sa bol určite vrátil. Že nemá rád makaróny. A preto mám niekomu veriť, že nemá rád makaróny? Už ani to nemožno ľuďom veriť. Ale vy ste sa zbláznili. Makaróny! No ja nemám rád kapusnicu. Ten človek sedí vo vyšetrovacej väzbe, pretože chcel zutekať. Zradiť. Vykašľať sa na svoju domovinu. A ty mi tu táraš o makarónoch. No, niekedy to býva aj naopak. Niekedy sa napred tvoja domovina vykašle na teba. V každom prípade, čo je ťa vlastne do toho, či by sa bol vrátil, alebo nie? Si jeho manželka, alebo čo? Dovolíš, aby som na isté zásadné veci mohol mať v zásade iný názor? Ide len o takú maličkosť, či ten názor je správny. O tom našťastie nerozhoduješ ty. A kto? A prečo nie aj on? A prečo si myslíš, že máš patent na správne názory? A že ten druhý nesmie používať, prepitujem, svoj vlastný mozog? Ale prosím, prosím, nech sa vám páči. Vy traja ste sa zaručili, prosím, to je vaša vec, a my dvaja nie, a to je zase naša vec. Ako vieš, či som to urobil? No a neurobil si to. Marek. Napísal som všetko, čo bolo treba, a potom som si to rozmyslel. Rozmyslel? Čo si si rozmyslel? Rozmyslel som si, že nič nepošlem, že sa na všetko vykašlem. Náš alchymista našiel kameň mudrcov. Vykašľať sa na všetko. Ty náš apoštol, svedomie Oktávy B, prepitujem, vlastným mozgom si to rozmyslel. Tak aký je medzi nami rozdiel, človeče? Možno nejaký.
Tá veľká duha plná strachu, tá naša dobrá veľká výhovorka je už dávno za nami. A predsa sa bojíme. Strach to sa človeka len tak ľahko nevyľuftuje. Keby si vedel, ako sa ti nechcem podobať a bojím sa, že som už taký ako ty. Všetci sme akýsi nerozoznateľný, zameniteľný, ako sardinky v škatuli. Ďakujem, ale ty sa mýliš. Ja nemám strach, ja sa nemám čoho báť. Ty sa bojíš, že sa tvoj čas pominul. Ja sa bojím, že nie. Ako vidno, strach u nás premáva oboma smermi. Podpis za človeka. Taká maličkosť. Celé dni som ten papier nosil vo vrecku, 100 razy som sa pohol k poštovej schránke a... Nehodil. To nikdy nepochopím. Môj chlapec bol vtedy v Tatrách na výlete, posledné prázdniny pred maturitou, prešli na poľskú stranu. Chceli sa dostať až k moru. Čo sa stalo? Keď má človek 18, môže sa stať všeličo. Jeho kamaráti sa vrátili, môj chlapec išiel ďalej. Stavil sa s nimi, že dôjde až po polárny kruh. Chytili ho v prístave, keď sa chcel na čierno preplaviť do Švédska. Do Švédska? No ja nemôžem za to, že polárny kruh nie je pri Šamoríne. Dal slovo kamarátom. Chcel vidieť polárnu žiaru. Chcela by som mať takého syna. Napokon mu hrozilo to isté, čo dakedy nám. Nechceli ho pripustiť k maturite. Bola to vzorná škola, riaditeľ trval na exemplárnom potrestaní. Možno, že sa bál, že sa mu žiaci rozprchnú nielen za polárny kruh. Zmaturoval? Syna som zachránil. Sumca som nechal v štychu. To je predsa pochopiteľné, Marek. To je ľudské. Iba, že chceme mlčať, o čom treba hovoriť. Ja už nechcem, nemôžem. Aj keď som ten papier nehodil a len sa motal ulicami a tie poštové schránky sa vyškierali, ty zbabelec. Ty malý, dobre živený, počestný zbabelec. Nechcem, nemôžem. Môj syn išiel za polárnou žiarou. Aj my sme mali polárnu žiaru. Alebo sme to neboli my? Kde sú tí sokolíci? Tí sami dobrí chlapci. Dakedy rozbíjali okná. Ukradli školskú kostru a opreli ju o dvere udavača. To všetko ste robili vy? Nie. Tí druhí. Tí sami dobrí chlapci. Tí, čo sa ešte nebáli. Spievali zakázané pesničky a potom strieľali. Nebáli sa cudzích, aby sa napokon báli svojich. Vtedy bolo všetko inakšie. Jasné a jednoduché. Tu bol nepriateľ a tu boli naši. Človek sa nebál, pretože nesúhlasil. A dobre vedel, že bez slobody sa žiť neoplatí. A že raz príde aj iný čas. A keď príde, keď potom príde ten čas, tak potom sa už príliš oplatí žiť, že človek už len súhlasí. Sami dobrí, nie sokolíci. Pštrosy. Už máme svoj piesok, už máme svoje tiché záhumienky plné jemného, teplého piesku. Stačí skloniť hlavu a už nič nevieš, nevidíš, nepočuješ. Hlava je v sypkom bezpečí a nad pieskom trčí velebne strpnutý pštrosý trtáč. My sme chceli lietať. Ako môžu pštrosy lietať? Je to jediný vták, má krídla, ale nemôže, nevládze lietať. Má krídla. Má. Ale nie srdce. Ty kryč. Nekryč, odplašíš. Nevidíš, tu sú množia sa bzučil.
Vzuči ako muchy. Vsaj samé hlavy. Samé hlavičky. Obchaté do piesku. A nad pieskom samé nevinné, ľahostajné, odporné pštrosie zacky. Trčia k nebu a prosia. Prosia nakopnúť. A svetlo. Vidíte, porucha je odstránená. Porucha nie je vo vašom príjimači. Alebo je? Mne je to fuk. Ja nemám obrazovku, tak čo? Nemám nič. Iba tú paniu, čo tam. A už vymysleli aj umelé nechty. Kúpiš si umelé nechty a nederieš si vlastnú. A možno raz vymyslia aj umelé svedomie. Dederovno, Ľudia vymyslia všetko, čo je praktické. Tak na zdravie, kamaráči moji. Buďte zdraví, úspešní idioti. Buďte šťastní, lokaj s čistými rukavičkami. Nech žije oktáva B. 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 Čo to robíš? Čo to robíš? To nič. To len pre šťastie. Elektrickej energie máme 4,5 raz viac ako pred 25 rokmi. A jej spotreba v našich domácnostiach je aspoň 10 raz vyšší ako pred 25 rokmi. Pochopiteľne aj výroba sviečok je oveľa väčšia ako pred 25 rokmi. A my? Čo máme my? My máme o 25 rokov viac ako pred 25 rokmi.